keď si nájdeme nejaké obrázky Boha v kúpeľni, tak to je určite ten naturálny, taký ten príjemný, feminín priestor, kde sa cítime veľmi dobre a veľmi príjemne. Vie sa do toho zmestiť hocičo, ale ja si myslím, že tie chromové a tie veľmi lesklé veci okrem zrkadiel moc nepatria, takže určite nájdeme aj tu také Boho veci, čo je do zlata alebo do bronzova v kombinácii s nejakým svetlým drevom. Môže to ísť jemne aj do orientu. Spravíme z tej kúpeľne ako keby takú obývačku, aby sme sa tam čo najdlhšie dobre cítili, takže nejaký koberček, fakt nejaké drevené doplnky a čo najviac tých naturálnych doplnkov a vecí. Pri tom bohoštýle ja by som dával pozor hlavne na to, aby to nebolo preplácané, lebo ten štýl nám dovolí veľmi veľa a keď to tam preplácame alebo dáme tam veľmi veľa vecí, tak to môže byť úplne kontraproduktívne, takže určite by som vyhľadal nejakú odbornú pomoc, buď nejakú architektku alebo interiérovú dizajnerku, ktorá vám určite s tým pomôže. Takéto riešenie Boho kúpeľne, ja si myslím, že nejak extra nepredražuje tú finálnu cenu. Fakt treba citom a treba vyberať také veci, ktoré sú charakteristické pre ten štýl a určite sa nájdeme v nejakom strednom rozmedzi aj s nejakými extra výrobkami. Takže ja by som išiel smelo do toho.